sa ešte vydať, nie? Však som ešte mladá, aj pekná, občas som, aj na hrade bývam. Železiarne ako majiteľ tohto hradu, okrem už tej 20-ročnej obnovy, sa snažia aj hrad sprístupniť pre návštevníkov. A okrem tých bežných návštev, ktoré prebiehajú každý deň od 10. do pol štvrtej, prichystali pre tých našich návštevníkov tento rok aj také nočné prehliadky, kedy návštevníci môžu vnímať tú atmosféru hradu aj v noci. A celá tá prehliadka bola šitá na obdobie tých Sečielcov. To bol taký najvýznamnejší rod tohto hradu, ktorý ten hrad vlastnil v rokoch 1620 až 1670. Scenár vlastne začal tým, že sme sa chceli sústrediť na jedno historické obdobie. Nechceli sme prezentovať nejaký mix storočí, ale priniesť niečo konkrétne. No a Mária Seči je veľmi zaujímavá postava sama o sebe. Bola to emancipovaná žena, ktorá veľmi zasahovala do politiky. Takže sme si povedali, že skúsime približiť práve túto postavu. No a začali sme vytvárať scenár cez tie historické udalosti, ktoré ona zažila v živote, ktoré zažili jej sestry. Mária by mala byť rada, že vôbec niečo prípadne. Keby sa to celé nebolo zvrklo, mali by sme po problémoch. Jej by prípadlo pár detín. My by sme mali hrad Muráň a Katarína by zostala tu na s Ľubčou. Všetko by bolo ako má byť. No mohlo to tak byť, lenže nie je. Mária sa šikovne a rýchlo vydala za Františka Vešeleného. To ale musíme využiť. Predsa on ako uhorský palatín na to má. Aj vy nebodaj chcete moje peniaze? To určite. To určite, ako žobráčka chcete, aby som skončila? Ja sa nedám, ja určite nie. Celou tou pointou tej prehliadky je to, že vlastne ten hrad bol v tom období sa delil medzi jej sestry Katarínu, Barboru a ďalšie sestry a vlastne hrad bol Sečielcom zhabaný po smrti Františka Vešeleného, to bol manžel Márie Seči a vtedy vlastne skončilo to obdobie tých záložných pánov tohto hradu. Hej. Dovtedy tento hrad vlastnili záložní páni, dostávali ho od kráľa do zálohy a potom nastáva také obdobie, kedy hrad získava štát, čiže pánska komora hlavne. Je to určite niečo iné. Ten hrad proste je večer potom je úplne iný ako cez deň. Akože tá atmosféra tu dýcha tak iným spôsobom ako cez deň. Ten hrad iba raz v roku môžete vidieť aj v noci, potom zotmení, čiže myslím si, že je to hlavne týmto zaujímavé, že ho vidíte večer. Pamätáte na ten krát, keď ho na bojsku zasiahli? Vy ste 7 dní a 7 nocí pri jeho ložku viete. A on sa zapísal, že vás neopustí, ani čo tá stará zubáta na dvere klopala. No je to výborné a hlavne sme neskutočne šťastní, že sme sa do tohto mohli zapojiť. Predsa len nočná atmosféra na hrade Ľubča je uchvatná a sme teda radi, že sme to mohli ukázať našim návštevníkom. Nemáme tu v podstate žiadnych hercov, všetko sú to naše lektorky, alebo teda bývalé lektorky a dokopy je tu zapojených nejakých 7 ľudí. Záujem je obrovský, nakoľko som aj rezervovala vstupenky, tak musím povedať, že veľa ľudí sa nedostalo. Ten záujem na tie skoršie hodiny bol značný zo strany návštevníkov.